Na svete sú dva druhy ľudí. Tí, ktorí zemiaky milujú a tí, ktorí si zemiaky nezaslúžia. Sú aj takí, čo majú radšej cestoviny alebo rýžu. Ich život na tomto svete nemá presnú geografickú polohu a ťahá ich to na cestu okolo sveta. Ale mne je dobre tu, pri mojich zemiakových plackách, šúľancoch a kaši. Sme zemiakový ľud. Láska k zemiakom je v našej DNA. Žilami nám koluje vôňa spálenej zemiakovej viňate. Predstava teplého vareného zemiaku v šupke so štipkou soli nás privádza do extázy. Zemiakový šalát je zmysel nášho života. Keby nebolo zemiakov, neboli by sme ani my, lebo naši predkovia by pomreli od hladu. A keby sme aj boli, a neboli by chrumkavé hranolčeky a klské halušky, na čo by nám bola taká existencia? Ďakujem za zemiaky. Pretože zemiaky sú istota v týchto neistých časoch. Prežili všetky režimy, prežili všetky vlády. Ja viem, že prežijú aj túto. Pretože zemiaky sú to, čo prináša radosť do bezútešných dní. Keď ich pečiem, sedím pri rúre a ohrievam sa. Čokoľvek sa deje von, ja mám vnútri zemiaky. Multifunkčné, síte, varené, pečené, pražené, pučené, strúhané, pretože sú prejavom mojej slobodnej vôle. Sú vôňa slnečných nediel, príchuť rodiny, pripomienka toho, že niekam patrím. Ďakujem za zemiaky.